Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level útok na straž. Poraz ogrie hliadky využitím nových cielených schopností. Ciele. Musíš prežiť bezchybný kód. V tejto lekcii sa oboznámime s podmienkou if. Tu vidíme príklad v jazyku Python, kde najskôr si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. V JavaScripte musíme ešte pridať kľúčové slovo var pred meno premennej. Ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme, pretože nepriateľ nemusí vždy existovať. Táto metóda môže vrátiť aj null, keď nepriateľ neexistuje Na sa nedá útočiť, to by nám vyhodilo chybu, to si aj ukážeme. A v JavaScripte tento program upravíme tak, že vynecháme dvojbodku, meno tej premennej dáme do zátvorky a to, čo sa má vykonať, blok kódu ohraničíme množinovými zátvorkami. V prípade, že tu máme iba jeden príkaz, ako tu, tie množinové zátvorky môžeme vynechať. Takže máme tu cyklus val true, začína tu, končí tu. V tom cykle Valtru si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy. Všimnite si kľúčové slovo var. Ak ten nepriateľ existuje, podmienka v zátvorke, podobne ako tu. To, čo sa má vykonať, tiež v zátvorke. No a keby sme túto podmienku if nevyužili, že by sme hneď utočili na nepriateľa, tak by sa stalo nasledovné. Pustiť. Vidíme, že atak potrebuje nejaký objekt ako argument. Argument je to, čo je v zátvorke. No a teraz v tej premennej enemy nie je žiadny objekt, ale null, pretože nepriateľ neexistoval. A takto by to dopadlo, ak by sme nevyužili tú podmienku if. Takže toto presunieme až do vnútra tej podmienky. No a keďže tu máme iba jeden príkaz, tieto množinové zátvorky môžeme vynechať, spustiť. No a teraz vidíme, že v čase, keď nie je tu žiadny nepriateľ, sa nič nedeje, hrdina čaká na jeho príchod. Nevyhazuje nám to žiadnu chybu, pretože sme ošetrili ten prípad, keď nepriateľ neexistuje. Útočíme iba vtedy, ak je toto pravda, ak nepriateľ existuje. Hotovo. Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to?